Sadajte si. Tu máme tie prvé veľace také prázdne. Klasika, Hricišin, Sopko. Hricišin. Kovančuk. Sopko. Konia. Stano. Dá ešte lenčko. Dobre, Kováčik mi písal, viem o ňom, že je chorý, o ostatnými sa potom porozpráva. Dnes je 20. Ďakujem. A potom samozrejme tie železiarne boli odpredané, tak jednoducho... Toto je prepad! Máme tu pre vás dve ponuky. Jedna ponuka je vydať nám triednu knihu, potom a druhá ponuky. Ale nemôžem dať triednu knihu pre vás, triedna kniha je majetkom školy a ja nie som oprávnená, ja nie som štatutár školy, aby ja som berala triednu knihu. No ale počkajte, nejak sme sa unáhli. Na čo vám bude triedna kniha pre Boha živého? To, na čo nám bude, to už nie je vaša vec. Ale akože nie je, to je triedna kniha mojej triedy, akože nie je moja vec. Treba to zničiť. Ale prečo? Aký máte dôvod zničiť triednu knihu? 4 roky skazy. To snáď nemyslíte vážne, že budete ohrozovať životy mojich chlapcov aj môj. Tak doplačte. Počkajte, musíte nám dať tú triednu knihu, lebo ináč sa ma neváš. Už mi ju dajte! Dobre. Dám triednu knihu a najprv nech si Peťo sadne. Poďte ostatní so zbraniami k berám. A nemyslíte si, že sa to... Tak vidíte, že sa nejde dohodnú. Akože dobre, tak potočili automaticky. Ne, dobre sme dali. A ty dáš teda matúre, ne? No, čo také. Ale to je zaujímavé. Ešte dobre, že my nematurujeme, ne? Dobre, daj. Teraz volá takú niečo sa. No chlapci, kde ste? No, Pali. Čo hovoríš?
No nejakí kuklači nám unesli triednu knihu a odišli na aute preč. Jaj, tam mi teraz máme začal na práci. Jaj? Dobre, tak vieš čo, ja niečo porieším, potom ti dám vedieť, jasné? No dobre, postarajte sa o to. Čau. Jasné, dobre. Maja si, čau. Zavolám Bezďaku. Komu to voláš? A ne, mám tu akurát, že Bezďak Jano. Bezďak Jano, hej, to volajú. Ale toto ten... Fakt? Hej. To je kríza, to ten môj chlapec. Počkaj. No, Janči! Hej, Jano! Hej, Jano, telefon! Idь tam gore! No? A počúvaj, že kuklači ukradli triednu knihu. Tá potrebovali by sme ju zónať späť, vieš. A ja teraz nemám čas to riešiť, tak volám tebe, Janči, hej. Do kasoví išli, že vraj. Tá neviem, tá skús to popreštudovať, hej. Jasné, vybavíme, neboj nič. Dobre, Jani. Ja ti verím, však ty si Bezďak, však znáš. Dobre, Jani, čau, maj sa. Lukáš volal, môj. Vede, čo ty? Jaký? Počkaj, jaký Lukáš? Bodnar. Bývali spoločať, jednu knihu treba. Máte jednu knihu? Alebo čo? Neviem. My do školy nechodíme. A čo teraz pravíme? Počkaj, a kde máme ísť po ňu, alebo čo? Na kaso spolu. No a ideme, alebo čo? No poďme. Hej! Jak ideme? MHD! No vybaveno, poďme. Počkaj, tašku, more, víno! Telefon treba. Tam bez vody, more. Podaj mi kapku. Díky. Není надо, враться это не надо. Не надо. Поступаємо дому з гори. Подоле, тихо, подоле, Počúvaj ma sem, pôjdeme takto, že? A potom musíme sa dostať na toto kasovať. Chápeš? Kasovsko, toto. Hej. A jaké auto chceš zobrať? Nejaké stade nájdeme, nie? Pôjdeme tam ďalej, poďme. Pojď von. Kádaj se chlap. Druhé strany. Kádaj, ideme.
ver som ju doklamal. Tréna kniha je moja. Pravi, že by nešla z nima. Kapni, dobre. Ty si to ten strednou knihou more. Čo tu chcete? Ty si ten strednou knihou more. To je moja kniha! Dobre, dajte si vety! Co to je, boli? Trebalo by sa prezliť, nie? Počuť. Hej, tam kúkaj, tam. Jo! Tu? Tu. Džano, veď to prebehnúť tam, či daj čo, ne? Daj aké rifle. No idź tam, bo popatrz na to. Kurwa, tu tirak. Dobre, witaśko, chłopcy. Wyczy. Rifle. Bundy. Dobre. Ben, a byl celko. Čižmi? Budeme jak. To moje je. Daj mne. More. Daj tu. Jedom. Však jemu sa to vypomôcť. Nebude nič.
palci, no nie? Máme vedeniu! Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výroky železných mužov zhrdzaveli záhadnou hrdzou. Už hľadíme stále pravde priamo na pery, chce to len neuhnúť od dverí. Už hľadíme stále pravde priamo na pery, aj tak sme stále frajeri. Prosíme záber. Na dvere som vieril skoro, ale dobre. Ja tak otvorím celú. No tak vy už ste po vyučovaní, ešte som 10 minút v robote, ale tak no, hádam. Super vyšlo. Takže chlapci moji, v podstate blíži sa to, na čo sme sa možno tešili všetci, niektorí z nás to vzdali. Pevne verím, že takto, ako oni vzdali Stužkovú, že si nezoberie nikto z nich príklad a že tú maturitu nevzdáte, že vlastne k tej maturite pristúpime všetci. Čiže ja nám želám, aby ten budúci týždeň bol naozaj pokojný, aby sme sa čím menej hádali a vlastne, aby tá naša Stužková splnila tie naše očakávania. To, že to bude úžasná Stužková, to vám verím, pretože naozaj, vy ste tiež úžasní, aj keď často som vám to nehovorila, ale naozaj vaša vynaliezavosť ma presvedča o tom, že pripravíte jeden krásny program. Takže na nás, na našu Stužkovú a na úspešnú maturitu. Na zdravie. Hráme. Ideš. Lukáš volal. Jaký Lukáš, more? Jednu knihu teda. Musí spolužiť. Môžeme. Lukáš volal. Jaký? Jednu knihu. Použiť. Ježišmária. Ideš? Jedna. Ideš. Lukáš volal, more. Jaký Lukáš, more? Použiť. Ja vám dajte more. Potrebujú tú jednu knihu.
roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím cestou.